Až to je jedna z vecí, ktorú dúfam, že prehodnotia. Nemyslím si, že to upravia patchmi. Je to súčasť akoby tých upgradeov. Ale je veľmi zlý nápad do takýchto hier lokovať dodge movementy a podobné za leveling systém. To znamená, že napríklad to, že viete dodgeovať, keď vás kiknú na zem, alebo to, že viete dávať double dodge a podobné veci. To ak tak, je dobre urobiť, jak to mali Jedi Fallen Order, Jedi Survivor, že sa vám to postupne unlockuje a keď to potrebujete, tak to proste máte. V tejto hre je to akoby optional, ale veľa útokov je takých, že vás hitnú kvôli tomu niektorí bossovia, že 3-4 krát, len preto, že tú abilitu nemáte. Alebo pri niektorých potrebujete ten double dodge, aby ste sa dostali z reachu, takže jediná iná alternatíva je to blokovať. A teda, že toto, na to sa sťažujú overall hráči pri tejto hre, že to by si mali nejak pošefovať. Oh, he's a big boy. Když sa kotulá ako riadina strelá zem vzduch. OK. Ešte robíš. On zdvihne tú nohu, do ktorej mu šijem a nedostane jediný damage. Tá hra ma miluje normálne. To je akože v pohode podľa nich, hej? Ale ja keď sa nechám vystreliť nad ich hlavu, tak ma ich útoky hitujú. Ktoré sú horizontálne. Bože, tá hra potrebuje fakt lásku developerov ešte. Mnoho technik tu je v takom zárodku, bohužiaľ len. Ja mu nedávam ináč damage do tých nôh. A od nich len odrazím vždy. Zaujímavé, ale viem nejak. Či ja viem targetnúť aj jeho telo alebo nohu. Rád nerozumiem tomu pomalému regenu staminy. Pozerám, že občas je rýchlejší a občas pomalší. A neviem prečo to tak je, keď sa len pohybujem napríklad. To je veľmi stupidne urobený boss. V podstate som ho ani nehytol. Dával som mu do nohy, od nohy sa mu to odráža, i keď je na nej target. When in shock, your character stamina recovers immediately decreases. Oh, ano, mi prokol asi šok a ja som si to nevšimol. Use a petrification ampul to remove the status. OK. Čiže toto si môžeme dať pred kombatom. Toto si musím nabajendovať. Mám u seba nejaký kvarc, pozerám. Chcem mi teraz daj... Vypadá to, že na neho túto Legion nemôžem ani používať, lebo ma nevyhodí dostatočne vysoko. Som cca vo výške jeho očí, takže keď máva tými rukami... hituje. Znamená, že ak to použí, tak len vtedy, keď nič nerobí. Musíme sa pozerať, či sme nikoho nenagrovali cestou, lebo mobky tu majú broken agro range, mi príde.
Dobre, ja si bachnem tento efekt. A skúsme. To blokol, aj tak sa musím healnúť. Taký damage to dalo. Ináč začal som mu neurobil damage? Však som ho sekal. Sa nejak healol? Čo sa stalo? Teraz som zmetený. Ak mu nerobím damage? Akože odkopne nejakú futbalovú loptu, aha. Okay. Som clueless, ale nechápem, že jak mu mám robiť damage. What the fuck? Som ho sekol asi 20 krát. Ešte stále sme mu nedali ani damage nejaký. Fuck. Čo by som mal na ňu používať electric weapon? Jalený damage reduction má. Slova so zbraňou, čo mu dávam cez 350-400 do iných, mu dávam za 80. Úplne. Ako mám dať damage? Nie, čokoľvek robím je zle. Som mu mal nejak targetovať tú nohu? Len. Ježiš, to je ten červený útok, čo potom následuje ďalší útok. Že je to fakt na techniku, boss. Nie na... Oh, tak to je dobré, ale... Neintuitívne. To mohli nejak informovať. Teraz sedieš gulať, že? Fuck, že som dal blok, come on game. Cheat me. Jebi ty kokos a polku HP. Ale neviem mu dať trochu stagger?
Nechám mu rozbiť tú nohu. Akurát som si dal brúsiť zbraň. Come on, man. Vypadá, ako by som ho musel akoby ničiť viackrát. Akože 2-3 krát ho sundať a on potom padne úplne na zem. Tomu správne chápem. To bude von, čo? Fuck, too soon. Vyskneme. Pevný risk. Ináč tá rukavica dáva akože slušný stagger, ale... I guess not. Na trojke mám hodku. Bra! Ono ma to hitlo skôr, než mi prišlo, že tá animácia jeho je na mne. Oh, sme mŕtvi? Sme mŕtvi, okej. Okay. Nič som nevidel. V tejto hre hodne experimentuje to štúdio. Hodne experimentuje. Akoby snažia sa do tej... Neviem, či si tak verili, že ich hra bude dobrá. A príde mi, že tu experimentujú s tipmi v rámci bossov, vypravania story, fungovania zbraní a teda... Najviac akejkoľvek Souls-like hry, čo som videl. To sa akoby snažia odlíšiť pomaly od toho kóru. Je vraj tá misia, tá sa dosť líši, ale potom mi príde akože až drasticky. Hej, lebo ešte aj ten boss design je veľmi podivný. Ej, napríklad... V podstate nemôžete pozerať tomuto bossovi vôbec na HPčka. Takže aj vo From Software máte občas bossov, kde je nejaký event a podobne. Myslím, že takéto niečo som tam nevidel. Že by ste akoby mali mlátiť toho bossa tak dlho, kým nepadne na paplu a neviete mu... Dokonca on ani nemá stagger meter. Jemu sa proste ten stagger progne tým, že ho mlátite dostatočne dlho do nôh. Môžeme si tam niečo dať vôbec? I don't know. Shit, toto som si mal proknúť. What? Game! Game, eat! Shit, game. Dobre, nechám si Perfect Guard na neskôr. Hm.
agresívny má mrdu, o tom žiadna. Vidíš takovou tu lag? Jdem trochu opravit weapon. Už dlho sa dvíham, občas mi príde. Tak by sa mi hodilo mať na takéhoto týka, čo dáva tie heavy blowy, ktoré viem dať dodge. A keď ma zhodí. Nějaký nový kotul. Pojď za mi, Béďo. Máme ho? Si ho máme. Oh, GG, ok. I level Alchemist Badge. Zaujímavý boss. Zaujímavý design. Use badge. GG chat, GG. Na 20 bossoch, let's go. Není ťažký, vo finále má zo pár ľahkých útokov, ktoré sa musíte naučiť a musíte byť len trpezliví. Je to na tom najhoršie, že tam vlastne akoby nevidíte žiaden meter, že kedy už padne, musíte byť len trpezliví. Keď sme na tom s váhou. Musíme si hodit nějaký level 1 asi, ne? Ne. A přemýšlím, do čeho ho hodíme. Dali ještě stámku, alebo dáme trochu damage. Ten damage mi narastá plus 1, plus 2 fire attack. No. To je na Legion a tu je... OK. Vám už naozaj moc neškáluje. Ten damage neskôr. F6.
ešte ma zaujíma, že či máme hodku a všetko ready. Máme. Je len jedno dielo. Oh, oh, tu je Big Boy a dielo k tomu. Uh-oh. Oh boy. Oh boy, oh boy. Nevydalo. Boj dostal náklad. Si posvietime na cestu. Strieľa do tej konštrukcie z hora. Why is he doing that? To je ďalší Big Boy. Toto je len semi Big Boy. A toto je grcuň. Petty down! Tak. To si nezaslúžil. Keď let sme rýchlo hore, lebo ja neviem, či ma to dielo náhodou nemôže šupovať aj tu. Grcuň, hej. On má doslova jeden taký útok, že len tak ide proti vám a vylietávajú z neho také hovná, nejaké sračky. K tomu len musíte dať priestor, nech sa proste vysračkuje, vygrca a potom môžete ísť naspäť. Dalo by sa povedať, he's shitting with his body, not his ass only. Čiže viem dať dva swingy rýchlejšie, než oni zamávajú, len sa nesmiem obávať, že to nestihnem, lebo je to také LTT. No, mohol som si prehodiť amulet. Nevadí. Necháme už tento. Asi už aj tak moc levelovať nebudeme. Pozeráš, chlapče. Aj skratka.
Je ten big guy by sa nemal respawnovať, myslím. Neviem, či sa dá ísť sem hore nejak. A že nie. Ešte raz ku koncu sme si unlockli veľmi dobrý grindstone a škoda, že nevedel, že niečo také je v re. Až by som si možno premapoval V-orgány na dĺžku trvania toho grindstoneu a použitie, že to môžete použiť až dvakrát. Dal som si tam taký fialový a on vám robí, že na nejakú krátku chvíľu všetky vaše bloky sú perfect guard. To znamená, že ak by ste všetko perinuli, to je skvelé. Ale trvá to fakt, že tá defaultná dĺžka je 15 sekúnd možno. Že chcelo by to boostnúť a dať na dvakrát a to podľa mňa bude mega solidné. Tím ti prdel, poď. Chcem naagrovať tvojho brášku. Poď. Tak vieš čo, počkaj. Ja si zatiaľ... Ja sajnem niečo. Vám, že po mne nejde. A... Tu je to. Hello. Však som mal... Držal blok. A nič. Pláčiča. Roku vypadá ako do Stranger Things. Je nejak korytnačka, keď ho zabijete, tak si sunie hlavu dnu. Zaujímavé. Alebo sme mu ju len ufaklili. Item. Tie nové bindingy. Vlastne dalo milom hodku. Shit. Som chcel po ňom švácnuť ten náboj. Ten náboj máme na štyrke. OK. Veteránov amulet. Poďme pozrieť, čo to je. Increases max legion. Koľko? Okay. Máme to? Je to ob jeden use. Pozerám, že v tej podlahe. Je to tak... Taký centimeter cca. Not bad. Ale muselo by mi to dať dvojnásobok, aby som to použil. Niektoré amulety sú trošku dosť underwhelming. Open the door. Počkaj, čo je tu hore? Skúsime otvoriť dvere.
Podľa mňa asi nepôjde. Budeme musieť ísť hore tak či ona. To zo seba dostaň. Nikto nemusím. To sú tí, čo vás tak hagnú a potom vás ten sosak do vás zabodnú. Fuj, to je také nechutné. Vyrieším, nech náhodou omylom nedožneme dole. To je DK, že? Alebo Corruption. DK, myslím DK. Ho, to bol jaký slešuň. Oh shit. What the fuck? Čo ma sekáš hryťou? Bude tiež jeden za rohom, nie? No poď, hagi. Letters. Dear Valentinus Monad. Valentinus Monad bol pôvodný šéf alchymistov, ktorý umrel, keď začali papec vyčíňať. V podstate ten hlavný nepriateľ, čo je ten hlavný villain, je jeho pravá ruka. The result of the last, a zároveň on je otec aj Sofie a bolo akoby, že keď tí alchymisti prišli, tak on sa, myslím, priženil k nejakej tej baronke alebo niečo také, lebo ona akoby vládla tomu mestu krát predtým, než sa stalo veľkým, slávnym a teda, keď to bola nejaká len také rybárske malé mestečko. As a result of the last summit, the venerable families have decided to sponsor the Zelator Laboratory construction plan actively. There are still those who oppose, but it won't be too hard to persuade them. Only possible variable is that they won't give any information about the lab. Being careful is a good thing, but we are the ones who provide the funding, so we don't want any uncertainties.
We should never just watch. Old families hate being looked down the most. Alchemists known and handle so many things. I had no idea that place known as the Devil's Pit had so much value. But when a gold mine or a secret is revealed, you can put the cat back in the bag. Pravda? Don't worry about the construction workers. We will take care of it real clean. Don't forget, if you look down or try to trick us, it's not only the workers who will disappear. Till next time I see you, I'm looking forward to our beneficial exchange. In name of the old houses, Wolf. Wolf. Teraz ma ináš napadlo, že voči tomu veľkému bossovi, ktorého musíte staggerovať vlastne, by bola podstatne lepšia electri weapon. Keďže by ste mu akoby naškalovali rýchlejšie ten stagger. Je motýl. Motýl. Ja omylom jebnem ešte do toho sudu, počkajte, to bude zábava. Chuje. Tady si musí dávať bacha, oni spredujú disruption. Shit. Yeah. Disruption má dá na jednu ránu. To je hnus. Títo mi strašne pripomínajú baziliškov, nie? Baziliškovia tiež vám dávali v podstate niečo. To vás zabilo na ránu. Že vám to naškalovalo. Sister Alchemist... Sister Alchemist Ondraid, although she could not be completed... May she be with us through her noble sacrifice. Bagáži, ja viem, že si myslíš, že on chce iba affection, ten typek, ale keby si videla tú animáciu, on ťa tak hagne a doslova, jak má keď sa pária vášky, vieš, tak on tak ten sosák zozadu tak teba zabodne ti do krku a začne z teba cúcať šťavu. Disgusting. A grckovia. Grc. On sa vie z tohto ináč healovať. Toto je funny. Oni si vedia vygrcať kaluš pod nohy a keď v tom stoja, tak ich to healuje. Ambush. Keď z nejakého dôvodu ho to nehytlo. Občas keď ich nemáte v targete, tak ich nehitnete, bohužiaľ, aj keď več preletíte z nich. No ako keby po mne strelal ten týpek, čo má gulové.
Boli? Si, hej. Discovery Camille. Camille, she's probably the first puppet with an Ergo found by the Order. Before that, Ergo was seen as just a travel expense for a holy journey of the Order. It was God's gift, but they didn't know that it was truth itself. However, God gave us fools the revelation for our enlightenment. It was God's miracle that Camille was made into a mate puppet. Despite being in the early phase when the design was rudimentary, Camille coughed and saved a baby who fell from a crib. Such function was nowhere to be found in the design. Her appearance and identity is living. Years were similar. So it was probably easier for her to manifest an ego. After hurriedly collecting Camille to launch an investigation, the Order found out that she understands language and got a message. Send me back to my child. By interrogating and taking Camille apart, the Order had opened the door to a new possibility. Later, means of control such as the Crown Covenant emerged, but it was a small problem compared to the Discovery. Ergo is not a simple power stone. It embraces life. Through Ergo, we can open the door to eternal life. Wake up, evolve, ascend. With this discovery, humankind will achieve immortality. Čiže prvá babka se volala Camille, na které vlastně spozorovali, že to je evolvlo ego v rámci toho Erga. Zistili, že vlastně má dušu, že vie komunikovat. Ty kokos, ale dobře mi zdržal HPčka. A jednu ránu. Nova acidic weapon, acidic great curved sword blade. Já dám, že za celou hru jakoby dostanete dvě electric weapon, dvě fire weapon a dvě acid weapon. Pomalá, ale pěkné swingy. Ručka je len Bčková na motivity, co to má? Acid slash, jump and slash upwards and slash downwards as you land after attacking your weapon is temporarily imbued with acid. Directly block the enemy's attack temporarily. Okay. Je tiež niečo, čo viete použiť, keď nechcete, alebo neviete úplne dobre periovať. Niektoré tie ručky majú akoby náhradu, že vám zožerú jeden fable, dáte akoby akýkoľvek blok, jeden, bude perfekt. Zajímavé ma, čo znamenajú tieto sošky, čo tu majú všade.
nič nedá urobiť? Nie. Jedno oko vybijem, uvidíš, ty posereš. To čo je? The giant penis. Keď niekoho odpáli, schválne, schválne. Poď, poď. Can do it. You can do it, poď, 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 poď. OK. Čo mi hovorí, že keď sa tam postavím, tak dostanem po papuli. Výška. Tak sa to zaktivuje vždy, keď sa hráč približí alebo niekto. Premýšľam, či okolo toho mačku nejak prefrčíme. No jak to urobiť? Presne toto som nechcel, aby sa mi stalo. Ten timing nemohol byť horší v podstate. Hop, tu sú ďalšie mobky. What? Dude, you kidding me? What? OK, prejde musíme prejsť medzi nich. Is she the weapon? Oh, that is an upper. Ah. Shit, no. Mal. OK, polčas. Aj. OK, nice. Česné. Už česné nebolo. Veď tu čestu radšej pôjdem lootnúť, až zabijeme toho typka hore. Je to není safe. Niečo je?
Tak to je výťah někam hore. A toto vypadá jako zkratka. Lada F350, to bude asi mega ťažký frame. Je celá 6, to neviem, či môžeme equipnúť. Musíme dať ďalší bod do kapacity na to. Že jsem si dal dole rebrík. Dobre, musíme to triggernout na poslední chvíli. Těsné. Electric Blitz. Co mi na nič, dajte mi niečo užitočnejšie. A... Level up, jeden bod do kapacity. Thank you. Okay. Môžeme jak vypnúť? Máme physical damage reduction. 33, not bad. Vás vie odkopnúť, to som videl prvýkrát. Balance crank. Som také nepríjemne ticho. Keď umrú. To je full moonstone. Pecka, ďalšiu zbraň si môžeme dať na plus 10. Bol ten penis. Vypadám
Vypadám jak nejaký šváb? Vypadám, že potrebujem deratizáciu? Z dole, tam je čest, tak se zase hen tam. Vidím tam chodbu. A viděl ty pase. No. Čiže my půjdeme ještě aj vyššie. Keď sme prišli, tam sa dá ísť. Presne také miesto, kde si viem predstaviť, že by dali motýla. To sem prišlo. Ježišmarja, to je big guy. Oh shit. Zabili sme sa navzájom do zeme. Ty spokojný? Bro, doslova nemáš HPčka. Just saying. Sú Trinity dvere posledné.